Chirurgická liečba karcinómu plúc prešla dosť výrazným a búrlivým vývojom. V dnešnej dobe máme možnosti liečiť chirurgicky pacientov tzv. Mini-invazívnou alebo torakoskopickou metódou. Prípadne obdobou tejto metodiky je dnes už veľmi moderná robotická chirurgia. Táto mini-invazívna torakochirurgia prináša obrovské benefity pre pacienta v tom zmysle, že tí pacienti sú schopní sa o mnoho skôr mobilizovať, o mnoho rýchlejšie sa dostanú do formy. A ja by som rád aj podotkol, že najmä vtedy, pokiaľ je na pracovisku, na ktorom sa takáto operatíva vykonáva, implementovaný program ERAS, čo je z anglického Enhanced Recovery After Surgery, čiže zlepšené zotavovanie pacientov po chirurgickej liečbe. A mini-invazívna chirurgická liečba je práve súčasťou takéhoto programu. Týmto pacientom takáto chirurgická liečba prináša skutočne obrovský benefit aj v zmysle tom, že môžu dostať skôr onkologickú liečbu, ktorú prípadne po tej operácii potrebujú.